Športový klub Taekwondo Turne nad Bodvou je činný 20 rokov. Nedávno sa celkovým 4. miestom spomedzi 10 klubov zaskvel v Moldave nad Bodvou, kde sa v druhej polovici októbra uskutočnil slovenský pohár. Turňanský klub má celkovú históriu 20 rokov. Ja som jeho súčasťou od úplného začiatku. Úplný začiatok klubu bol, že sme cvičili ešte v maďarskej škole na chodbe. Po nejakej dobe sa vybudovala telocvičňa, do ktorej sme sa presunuli a v dnešnej dobe už aktuálne cvičíme vo vlastných priestoroch v základnej škole Turňa nad Bodvou. Fungujeme ako občianske združenie. Našim najväčším sponzorom a naozaj myslím povedať takým ochráncom je vlastne obecný úrad Turňa nad Bodvou, ktorý nás za tie dlhé roky naozaj podporuje ako finančne, tak aj organizačne. Takisto musím poďakovať aj miestnej firme Cementáreň Turňa nad Bodvou, ktorá už druhý rok nám darovala grantový program, vďaka ktorému sme si mohli nakúpiť do nášho klubu aj vybavenie. Taekwondo v našich končinách nepatrí medzi najrozšírenejšie športy, napriek tomu má mnoho benefitov a ponúka niekoľko zaujímavostí. Taekwondo je korejské bojové umenie, založené v roku 1955 korejským generálom Choi Hong-kim. Taekwondo je moderné bojové umenie a bolo zakomponované do ňoho aj veľa rôznych iných bojových umení. Takisto je moderné z toho slova zmyslu, lebo sa skladá aj z rehabilitačných cvikov a z regeneračných cvikov. Okolo pasu si viažeme stále aktuálny technický stupeň, ktorým sa rozlišujeme podľa našej hodnosti. Taekwondo zahŕňa hneď niekoľko disciplín, priblížme si ich detailnejšie. Taekwondo kategórie, tak ako aj bolo na moldavskej súťaži, sa skladajú zo technických zostav. Táto kategória sú vlastne zostavy techník, ktoré cvičenci alebo súťažiaci vykonávajú jednotlivo. Rozhodcovia ich porovnajú dvoch medzi sebou a vyhodnotia víťaza. Takisto potom máme aj túto istú disciplínu aj v tímových zostavách. V tímových zostavách ju cvičia naraz v jeden moment 5 účastníci jedného tímu a porovnávajú sa s účastníkmi druhého tímu. Ďalej máme športový boj. Tento športový boj my nazývame podľa korejskej terminológie macogi a je to vlastne porovnávanie techník už ako keby reálnym bojom chráničok. Ďalšou kategóriou súťažnou je silové prerážanie, tzv. Výrok. Súťažiaci pri ňom sa snažia prelomiť plastové dosky, ktoré sú v stojanoch. Potom je to špeciálne techniky, kopy do výskoku, tzv. Tky. V tejto disciplíne sa súťažiaci snažia vykopnúť do najvyšších výšok. Seniori kopú do výšky až 2,80 na hlavu. Ďalšou technikou je hosinsu, tzv. Sebaobrana. Pri tejto kategórii sú dve variácie, keď je obránca žena a má proti sebe dvoch útočníkov. V tejto kategórii sa musia nacvičiť rôzne choreografie, kde obránca vlastne musí predviesť, ako sa dokáže efektívne a reálne obrániť. Potom v druhej variácii je jeden muž, obránca a traja útočníci. Základom kvalitného cviku a zlepšovania schopností je pravidelnosť. Tá je dosiahnutá tréningami. Trénujeme aktuálne 2-krát týždenne po 2 skupinách. Jedna skupina sú začiatočníci, trénujú nejakú hodinu denne a pokročilá skupina trénuje 1,5 hodiny 2-krát týždenne. Športový klub Taekwondo Turne nad Bodvou má za sebou počas 20 rokov svojej existencie niekoľko zaujímavých úspechov. Za celú históriu nášho klubu náš klub reprezentovali niekoľkí reprezentanti Slovenskej republiky, ktorí sa zúčastňovali medzinárodných podujatí, majstrovstiev Európy a dokonca aj majstrovstiev sveta. Dokázali sme vyprodukovať niekoľko majstrov sveta, majstrov Európy a takisto aj národných šampiónov. Tento trend našťastie u nás neupadá a takisto sa nám podarilo aj tento rok vyslať so slovenskou výpravou na majstrovstvo Európy jedného reprezentanta. Už
Prednedávnom sme aj organizovali v Moldave nad Bodvou slovenský pohár. To je druhá najväčšia národná súťaž, ktorej sme sa zúčastnili a takisto sme stadiaľ donesli veľa cenných ocenení. Členovia klubu sa prostredníctvom taekwonda rozvíjajú aj v iných sférach. Dal mi toho veľa, určite mi dal disciplínu. Venujem sa tomuto športu nejakých 7-8 rokov. Som dvojnásobný majster Slovenska, minuloročný. Som zlatý medailista z Európskeho pohára v Ostrave a strieborný a bronzový medailista z Európskeho pohára v Srbsku. Motivujú ma vlastne moje ciele. Chcem byť dvojnásobný alebo štvornásobný majster sveta minimálne a chcel by som toho dosiahnuť čo najviac. Spomenutý bol turnaj v Srbsku. Zaujímalo nás, ako taká súťaž vyzerá. Išli sme deň pred z turne, prišli sme na váženie, odvážili sme sa a po vážení sme išli iba na hotel, oddychnúť si. Na druhý deň sme išli okolo 9:00 na súťaž. Pozreli sme si halu, videli sme ringy, začali sme súťažiť v technických zostavách, v tuloch a tak nasledoval sparing. V sparingu som vyhral 2. miesto a v tuloch taktiež 2. miesto. Príprava na súťaže nie je len o fyzickej, ale aj psychickej príprave. Psychická odolnosť je takisto niečo, čo sa pri taekwonde zdokonaľuje. Je to pocit, zažívate určite veľa stresu, ale myslím, že to je pri tomto športe normálne a dá sa s tým v pohode vyrovnať. SK Taekwondo turné nad Bodvou to nie je len o minulých úspechoch, ale aj o ďalších plánoch. V najbližšej dobe nás čakajú majstrovstvá Slovenska, na ktoré sme sa veľmi intenzívne pripravovali. Potom nasleduje zimná prestávka, ale ešte tesne pred ňou organizujeme našu súťaž, Mikulášsky turnaj, hlavne pre deti, práve v Moldave nad Bodvou. A potom po zimnej prestávke nás čakajú medzinárodné súťaže v Čechách a následne majstrovstvá Európy v Estonsku. Venovať sa niečomu 20 rokov to nie je maličkosť. Za takýto dlhý čas sa vytvárajú nezmazateľné väzby. Tento šport zo začiatku ma zaujal hlavne kvôli tomu, lebo to bol jediný takýto bojový šport v okolí. A už od malička som mal záľuby v bojových umeniach, stále tie filmy, ktoré išli v televízii, tak som si našiel cestu do tohto klubu. A pamätám si, jak to prišlo, lebo prišli nám prezentovať na futbalový štadión v Turni cvičenci ešte už vtedy existujúceho klubu z Moldavy. A mne sa tá ukážka zapáčila, tak som si povedal, že začnem toto bojové umenie robiť. Počase, jak som mal takúto športovú kariéru v svojich pubertálnych rokoch, aj som sa dostal do reprezentácie, tam som si urobil nejaké návyky a jak som pri tom ostal, povedal som si, že chcel by som rozšíriť to taekwondo hlavne na východnom Slovensku, kde až nie je tak rozšírené a myslím si, že kvôli tomu som aj s tou myšlienkou ostal pri tomto športe. No ak váhate, či by tento šport nemohol byť tým pravým orechovým aj pre vás, vypočujte si, prečo sa to oplatí skúsiť. V tomto športe si každý vie nájsť to svoje. Skladá sa z niekoľkých či disciplín, alebo cvikov, alebo nejakého zaujímavého možno celku, ktoré by si určite každý jeden človek vedel nájsť niečo pre seba.